Samozrejme šibačku, ale týkala sa len niektorých športovcov, pretože niektorí majú samozrejme povinnosti. Nechajte sa prekvapiť. Ty si veľmi. Slovenská futbalová reprezentácia do 21 rokov má pred sebou ďalšie dôležité stretnutie kvalifikácie majstrovstiev Európy 2017. Bitku s Tureckom v Myjave si môžete vychutnať zajtra podvečer v našom priamom prenose na stanici Dajto. Trochu netradičnú veľkú noc prežívajú naši reprezentační jačkari, no ich polovičkám to asi až tak veľmi nevadí. Namiesto oblievania a šantenia s korbáčom sa dnes presúvali na ďalší prípravný zápas do írskeho Dublinu. Košičania chceli v druhom semifinálovom dueli Slovnaft Playoff Tipsport Ligy proti Banskej Bystrici odčiniť včerajšiu prehru 1-3. K tomu im mala dopomôcť zlepšená ofenzíva a patričný dôraz v osobných súbojoch. Hneď po sviatkoch štartuje aj semifinálová séria medzi Nitrou a Zvolenom. Hráči tak ešte mali čas na záverečný tréning, no a po niektorí aj na poriadnu oblievačku. Počas veľkonočných sviatkov sa hokejistom Piešťan na domácom ľade darilo. V baráži o Tipsport Ligu zdolali v piatok Nové Zámky a včera bodovali naplno v súboji s Bardejovom. Ďalším Slovákom s istou účasťou v play-off NHL sa stal Marián Hossa. Obhajca Stanley Cupu Chicago Blackhawks si v noci zabezpečil účasť vo vyraďovacej časti víťazstvom nad Vancouverom. Peter Sagan je po včerajšom triumfe na pretekoch Gent Wevelgem na čele rebríčka UCI World Tour. Flámsku klasiku však zatienila tragédia. Po hromadnom páde do belgického jazdca Antoana de Moitieho narazil motocykel. 25-ročný pretekár žiaľ zraneniam podľahol. Poďme na príjemnejšiu tému. V treťom kole na turnaji ATP v Miami si najväčší potlesk od divákov vyslúžil Srb Viktor Trojcký. Brankár juhoafrického tímu Maritzburg United Glenn Verbovede je kandidátom na tragéda roka. Z jeho nevydaného divadielka počas zápasu sa smeje celý svet. No a na úplný záver športových novín ešte ponúkame tipy od futbalového experta a trénera Milana Lešického. Krásny sviatočný večer a zajtra dovidenia.